Počuli ste o Slovenskej kultúrnej pochodni? Trápi nás ministerstvo kultúry, tak tu držíme takú putovnú pochodeň. A ak by ste si chceli o tom prečítať, tak vám dávam svoj letáčik. Keď to všetko nás vlastne trápi, je toho strašne veľa, áno, je to tu. A potom to pôjde do Bratislavy, kde bude veľký protestný pochod. Super, super. Môžem niečo napísať? Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Tak stačí. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujeme, Ruška, že som vás stihla. A my tu budeme do 6. na rôznych miestach v meste. Ako tá kultúra vo všeobecnosti je teraz taká zvláštna. Je to v poriadku? Je to možno? Tam bravala. Boli vybojované z spôsobu. Som s vami, no. Som s vami. Protest proti ministerstvu kultúry, proti kompetentnosti pani ministerky. proti tomu, že si dosadzuje svojich kamošov. Taký protest voči ministerstvu kultúry. Pochodne, čo je teraz, môžete spraviť letačík. Sme sa spojili všetky kultúrne zriaďované a nezriaďované inštitúcie na Slovensku. A to treba podpíšať. Pamätať, čože Špasky, alebo... Keď robím na ministerstve kultúry, tak musím robiť zle niekomu z kultúry. Uvedomovať aj to musíme ostatným vlastne nejakým spôsobom tlmočiť, že o tom vlastne treba sa baviť významne, komunikácia s opozíciou medzi sebou navzájom.